Tento typek sa volá Dan Koe a on má celý biznis postavený na jeho písaní. On píše aj maily, z mailu už to ide YouTube videa, TikToky, Twitter, Instagram, každá jedna z týchto platform odkazuje na jeho komunitu, ktorá vlastne je platená. Ja píšem text v karuseloch, ja píšem text v klasickom príspevku, ja píšem text aj pre svoje reely. A teraz napríklad jeden text som napísal, vidíš, 190 000 videní má video. Alebo ten karusel, tie sa mu krásne darilo. Moja denná úspešná rutina. Ja som to mohol napísať toľkými štýlmi a nedarilo by sa tomu. Ale tam je nejaký dôvod, prečo tie slova píšem tak, ako ich píšem. Chcem ti to ukázať, lebo tu na Slovensku to ešte nie je tak rozrastené a je tam extrémna príležitosť, ako sílu písania využiješ vo svoj prospech, OK? O čom títo tvorcovia tvoria obsah, hej? Že o čom začneme písať? Keď nevieš, o čom začať tvoriť príspevky, toto sú 3 hlavné piliere, ktoré by si mal mať. Tvoj život je tvoj content. Tvoj produkt je väčšinou niečo, čo tebe na tvojej ceste pomohlo. Moje online kurzy sú všetko, že čo mne pomohlo. Mal som problém so sebavedomím, dostal som sa cestou, vytvoril som na to kurz. Mal som problém s tým, že som nevedel, ako začať s pohybom. Dostal som sa cestou, vytvoril som na to e-knihu. Ty si nejaká značka. Tvoje meno ber odteraz ako značku, na ktorú si ľudia vytvárajú názor. Chceme si u nich vybudovať dôveru. O čom budeme tvoriť príspevky? Normálne na papier si napíš, že zdravie, rozvoj a biznis. Rozpíš si hlavné podkategórie. Takže za mňa je to v zdraví. Zdravá strava, lebo snažím sa proste jesť zdravo. Street workout a beh, lebo cvičím s vlastnou váhou a bežím. A životný štýl. Celkovo rozmýšľam nad tým, že ako dajme tomu zlepšiť spánok, ako byť produktívnejší. Preto rozvoj, produktivita, sebavedomie, lebo ma baví študovať sebavedomie, baví ma študovať komunikáciu. Ja som pozrel toľko kurzov, prečítal toľko kníh o rozprávaní. To je proste nápad na obsah, na môj profil, k mojej značke. Digitálny marketing, tvorba obsahu, budovanie skillov. Snažím sa ľudí učiť o tom, čo ja sám vlastne robím, čo sa ja sám naučím. Keď máš podkategórie v svojom zdraví, v svojom rozvoji, v svojom biznise, rozviň konkrétne nejaké body a potom, keď niekedy nebudeš vedieť, že o čo máš pridať príspevok, tak toto je tvoja nekonečná studňa na nápady na príspevky, OK? Na tvoj obsah. Ja sledujem, dajme tomu, Alexa Hormozyho kvôli tomu, lebo študujem akože o biznise viacej, ale mňa vždycky pobaví, keď mi povie niečo zo svojho života, že nejaký tip na lepší spánok, alebo jakú knihu teraz čítal, alebo jaké si kúpil botasky nové, lebo lepšie sa mu v nich cvičí. Je to úplne mimo tému, koľkokrát povie niečo o zdraví, čo vôbec nesúvisí s biznisom, vďaka ktorému som ho začal sledovať. Povie niečo o zdraví a ja si poviem, wow, to je frajer, stotožňujem sa s ním. Toto je šablóna, vďaka ktorej nikdy neprídeš o nápady na príspevky. Jeden z najznámejších copywriterov na svete povedal, že v priemere 5 krát viac ľudí číta nadpis ako text vnútri. Dopísaním nadpisu ste minuli 80 centov zo svojho $1. Čo to znamená? Nadpis je prvý dojem každého nášho príspevku alebo nášho videa. Keď prvé sekundy vo videu sa mi nepáčiš, povieš niečo zlé, nudné, potiahnem ďalej. Keď sa mi prvý dojem tvojho textu nebude páčiť, bude tam veľa textu, nebude to k veci, neosloví ma to, je mi úplne jedno, že čo bude v tom príspevku ďalej. Ja si to nepozriem. Ani video. Nepretočím si video ďalej. Preto si poďme dať nejaké tipy pre najlepší nadpis. Ľudia milujú, keď oslovíš ich problém. Keby som sa venoval proste vo voľnom čase tomu, že ma trápi nadváha, no tak keď niekde napíšeš príspevok, že ako sa zbaviť nadváhy vďaka tomu a tomu, no tak oslovilo to môj problém. Čítam ďalej, lebo ako sa zbaviť nadváhy, však to som presne ja. Ako zabehnúť prvý maratón. A ja by som sa pripravoval na maratón, no tak ten príspevok by ma oslovil. Takže v tvojej oblasti, keď oslovíš konkrétny problém, tak tí ľudia si to väčšinou pozrú. Ľudia majú radi sebavedomé texty. Neboj sa v nadpis zveličiť. Tu môžeš vidieť krásny príklad. Moja denná úspešná rutina. Kto povedal, že je úspešná tá rutina? To je proste denná klasická rutina, s ktorou zbohatnem a kúpim si Nissan GT-R. Úplne som to nadskočil. Ja som mohol napísať, že toto je moja denná rutina. Hotovo.
Ale to by bolo nudné, to by nemalo tú šťavu. Takže moja denná úspešná rutina, s ktorou zbohatnem a kúpim si Nissan GT-R. Alebo potom majú, že prečítaj si tieto tipy, inak budeš mať nadvahu celý život. Keď sa snažíš tomu človeku pomôcť, takýmto nadpisom toho človeka zaujmeš. A on si bude čítať tvoj príspevok ďalej a možno tam vyriešiš proste jeho problém. Nepamätajú si text, ale emóciu. Ty si nepamätáš konkrétne nadpisy, nejaký konkrétny text od svojho influencera, ktorého sleduješ. Ale ty si pamätáš možno nejaký príbeh, ktorý v tom príspevku spomenul, s ktorým si sa stotožnil. Alebo povedal nejakú silnú myšlienku, ktorá ti tak udrela do hlavy, že ty kokso, zapamätal som si ju, neviem prečo, vyvolala vo mne nejakú, či už nahnevanú emóciu, alebo smutnú, alebo šťastnú. Nesnáš sa písať text, ale snás sa, že ty rozprávaš nejakú myšlienku svojmu kamošovi. A ten tvoj kamoš je ten tvoj sledovateľ, ktorému sa snažíš pomôcť, hej? Ja napríklad mám v hlave svojho sledovateľa, ideálneho. Viem si ho predstaviť a vždycky, keď idem písať príspevok, tak ja si predstavujem, že ja neťukam do klávesnice písmena, ale že ja to rozprávam jemu do obrazovky, tú svoju myšlienku. Tajomstva, zvedavosť, 5 typov, ktoré ťa nenaučia v škole. Ľudia milujú čísla, každý používa čísla. 5 typov, ktoré ťa nenaučia. 3 kroky k tomu. Keď niekomu povieš, že táto myšlienka ti zmení život, alebo že tieto 3 kroky ti zmenia život, tak si povieš, iba 3 kroky? OK, idem si to prečítať. No a samozrejme novinky, keď je niečo trendy, hej, a vyslovíš to, no tak tí ľudia sa toho hneď chytia. 7 tipov, ako napísať virálny príspevok. Keď už nadpis už máme, tak poďme si napísať, ako by mal vyzerať taký príspevok, hej. Keď píšeš čokoľvek, prvé pravidlo, skrácuj. Instagram je miesto, kde sa môže presadiť iba ten, kto do tvorby vklada čas a snahu. To je proste nudné. Na Instagrame vyhra ten, kto do toho dá všetko. Dáva tvoj text zmysel, aj keď ho skrátiš? Ak áno, urob to. Najlepší spisovatelia vedia písať tak, ani jedno slovo tam nie je prebytočné. Takže skracuj, sekaj tú vetu. Druhý tip, nekomplikuj. O tom hovorím, že v škole každý používa nejaké mega komplikované slova a to znamená, že sa do niečoho sa vyznáš, že si múdrejší ako všetci ostatní. Albert Einstein, pokiaľ viem, tak povedal, že keď svoju myšlienku nedokážeš vysvetliť 5-ročnému dieťaťu, tak sám jej nerozumieš. Algoritmus vďaka zaznamenaným štatistikám o sledovanosti určuje, či sa tvojmu videu bude dariť. Čím dlhšie ľudia pozerajú tvoje video, tým viacej ho algoritmus ukáže ďalej. Nič komplikované. Vidím, že som tu zlé číslo dal. To je tretí tip. Píš svojsky. Vonku je krásne slnečné počasie, ako stvorené pre nedeľňajší pobyt v prírode. Vonku je peckovo. Určite sa prejdem niekam do lesa. Píš tak, ako keby si sa s kamošom rozprával. Keď sa chceš prepojiť s tým človekom, ktorý číta ten text, buď sám sebou, lebo každý používa ten ChatGPT a ten ChatGPT presne píše jak robot proste. A v momente, kedy ty píšeš tak, ako keby si sa rozprával s kamošom, ľudia si ťa obľúbia. Ľudia sa cítia, aké by boli tvoji kamoši proste. Celý copywriting, všetko o písaní je toto tu. Tu je tvoj sledovateľ a tu je most. Tvoje vysvetlenie. A ty jediné, čo musíš spraviť, no tak musíš zapracovať na tom vysvetlení, aby pochopil tvoju myšlienku. V momente, kedy sledovateľ prejde takto most a pochopí tvoju myšlienku, vyhral si. Je ideálne, keď jeden príspevok má jednu hlavnú pointu. Celý tvoj cieľ je vymysleť čo najkrajší nejaký príbeh k tomu, aby to ten človek pochopil. Uvediem príklad. Ja vždycky rozprávam, že môj dedo je extrémny storyteller. Proste on vie povedať tak príbeh, jak nikto. Môj dedo mi vždycky vysvetľuje príklad na ňom a na svojom bratovi. Môj dedo proste strašne nechce, aby sme pili alkohol, lebo vie, že ako mu alkohol uškodil. No a teraz môj dedo to nepovedal tak, že Dominik nepí alkohol, ale on mi povedal: pozri sa na mňa a pozri sa na môjho brata. Sme v tom istom veku. Môj brat celý život športoval. Teraz je môj brat svieži. On normálne ide a zabehne si toľko a toľko kilometrov. A pozri sa na mňa. Operácia za operáciou. Ja si pamätám, že ja som išiel na operáciu, zatiaľ čo on išiel na nejakú bežeckú súťaž. Fú, wow. Tak odvtedy to vo mne dalo také, že OK, alkohol je horší
jak som si myslel. Môj dedo vlastne zapracoval na tom vysvetlení, aby som pochopil tú jeho myšlienku, ktorú mi chcel odovzdať. Keď počúvaš top rečníkov, príbeh je to najdôležitejšie, čo môžeš proste, na čo môžeš zapracovať. Ty nepovedz ľuďom, že nerob toto, lebo toto. Ty im povedz, ja som to napríklad robil, alebo robil to niekto, takto to robil, takto spadol na hubu a takto sa z toho dostal. A ten človek si zapamätá ten príbeh, spojí si to s tou myšlienkou. Dlhé príspevky predávajú najviac. Keď napíšem proste nejaký karusel, zo začiatku som bol, že doriti trvá mi to veľa času, ale ono si na to zvykneš, rozpíšeš sa a tieto príspevky nejakým spôsobom proste si s tým divákom vybuduješ väčšiu dôveru cez tento príspevok a je väčšia šanca, že si od teba niečo kúpi. V tomto príspevku dlho môžeš dokonca nejaký príbeh opísať, opäť môžeš vidieť, som si istý, že budem bohatý, sebavedomý nadpis, pýta sa, ako vykradnem banku, robím si srandu, píšem proste svojsky. Nakoniec call to action. Predával som tam vtedy kurz o sebavedomí. Takže povedz im príbeh, to je jedna z najdôležitejších myšlienok, ktoré ti chcem dať. Jak hovorím, môj dedo, keď sme sedeli večer v kuchyni, ja som dokázal môjho deda počúvať aj až do noci, ty kokso. Dobre, že už slnko nevychádzalo spoza okna. Vždycky všetko mi opisoval príbehom, vtedy som ešte nechápal, že čo. Ja som iba vždycky vravel, že ja som si deda strašne obľúbil oproti ostatným proste členom rodiny. A až časom som zistil, aké sú príbehy dôležité a že príbehy budujú niečo, keď máš nejakého influencera a obľúbil si ho, tak väčšinou máš aj nejaký príbeh spojený s ním, ktorý on ti povedal. Posledná vec, recykluj, čo to ide. Keď už napíšeš nejaký ten karusel, neboj sa ho pridať. Ten istý karusel kľudne, keď ten príspevok napíšeš, postneš ho, to neznamená, že už je koniec. Ty si vytváraš zásobník príspevkov, zásobník svojich príbehov, svojich videí. Alebo vytvoríš karusel a celý ten text povieš do kamery a už máš video, alebo tento karusel premeníš na klasický príspevok. Ty sa snažíš, ako ja hovorím, že nepísať text, ale naučiť sa textom namalovať obraz, aby vedel proste, že čo sa mu snažíš povedať. Všetko, čo rozprávaš, súvisí aj s tým, čo píšeš. OK, takže nauč sa písať, vyhra život. Tak to proste je.